Keď chceš mať Youngtimera, na čo ho chceš? Keď chceš investičné auto, na čo ho chceš? Musíš v prvom rade povedať, čo chceš. Keď príde klient, ktorý povie, že má hodnotu sumu peňazí a chce investor, tak keď si investor, znamená, že máš zvyšné peniaze, čiže nemáš núdzu, čiže mi povieš, na koľko rokov potrebuješ zhodnocovať peniaze. A toto je môjim cieľom. Naučiť ľudí pracovať s peniazmi, s komoditou, ktorú vieš reálne využívať. Čiže ja poznám veľmi veľkú oblasť v investovaní, ale toto je jedna z mála oblastí, ktoré sa vieš dotknúť, sadnúť, cítiť, prežívať a v konečnom sledku ešte aj zhodnotiť. Čiže sú dve najsilnejšie komodity momentálne, to sú nehnuteľnosti a obchod s autami, ale nie s autami ako autami, ale starými autami. Čiže a obchod s starými autami. Je to alchymia, je to proces, ja sa ho učím každým dňom, výber, limitky, história, je v tom takisto veľký biznis, čiže sa v tom pohybujú rôzne skupiny ľudí, ktoré ťa sa snažia dostať k tomu, aby si kúpil u nich. Čiže proces výberu je veľmi dôležitý. Čiže toto je môjim cieľom zabezpečiť tým ľuďom také auto, aké si prajú, podľa hodnoty a výšky ich. Ale výsledok je úplne jedno, koľko si zainvestoval. Vidím tí ľudí odchádzať spokojných, či si kúpil auto za 6-8 tisíc alebo za 100-200. Prečo Lambo a prečo nie Ferrari? Keď chce niekto Mercedes, kúpi si Mercedes. Keď chce niekto Audi, ide si kúpiť Audi. A keď má niekto 80 000 a chce auto z bodu A do bodu B, ide si kúpiť auto, kde mu dajú najväčšiu zľavu. Kde mu dajú najväčšiu službu, kde sa o ňu postarajú. Čiže musíš mu robiť kávu, dať mu náhradné vozidlo. Nevenujem sa preto tomuto segmentu a preto sa snažím dovážať autá klientom vždy v záruke, aby mali sa vždycky na koho obrátiť. Či v meste. A každému sa snažím vysvetliť, že treba si kúpiť auto v meste, kde žiješ, v lokalite, kde sa pohybuješ, také, kde máš lokálneho partnera, silné servisné stredisko, kde sa o teba postarajú. A čiže teraz ti poviem, prečo Lambo, prečo Ferrari. A jedno, aj druhé je zložitý proces, lebo sme tu, kde sme. Ak si kúpiš auto, ako je toto, ktoré je skoro v záruke, ale už tesne po záruke, čiže si vedomý toho, že ak chceš udržať jeho hodnotu a to auto reálne stúpa na hodnote. Pretože toto je model 2020, má 15 000 km, čiže on dneska stojí toľko a zajtra bude pravdepodobne stať toľko. A vyzerá to tak, že pravdepodobne a ďalšie bude stať toľko. Že je úplne jedno, ktorý model si bereš. Keď máš rád v znamení bíka, tak si kúpiš Lambo. Lambo je zurvalec, Lambo je niečo, extrémna emócia. Už od momentu, keď to naštartuješ, ale dokážeš s tým jazdiť komfortne, ale nikdy nebude úplne komfortne tento model. Lebo je to 640, lebo je to proste high, je to performante, je to Leichtbau, je to odľahčené, je to odladené. Čiže mám rád zmysel pre detail, toto je pre mňa absolútny šperk. V tom, čo je tak reálne jazditeľné, maximálne, dokonca sa dá využívať ešte na našich cestách, aj keď s tým veľa ľudí nesúhlasí. Ale tým, že to mám odskúšané a odjazdené, môžem povedať, že je to v podstate, kto mal možnosť vyskúšať Euro 8, sadne si do tohto auta, je to veľmi blízke, ten podvozok v komforte je úplne úžasný. Dokonca chlap ako ja, mám 193 cm a teraz neviem, či mám povedať pravdu, ale 115 kg, ale dám dole. A budem šťavy piť. Sa v ňom bez problémov vie odviesť, jediný problém je s nastupovaním, vystupovaním. Čiže ja mám osobne radšej Spider. Ale či Ferrari alebo Lamborghini, obidve sú top. Obidve sú top, akurát vidíš rozdiel, samozrejme vidíš rozdiel medzi majiteľmi, trošku sú, každý je špecifický, k tej značke má viac vzťahu, ten má k tej značke viac vzťahu. Ale Ferrari je, za mňa, záleží od ktorého modelu sa bavíme, ja som viac Ferrari. Pre mňa je to, odkedy som malý chlapec, som vedel, že je tam Porsche, je tam Ferrari, ale sú ľudia, ktorí nemali nič, len Lamborghini. Čiže aj jedno, aj druhé je podľa mňa momentálne top. Takisto investične, ale Ferrari by som povedal možno v určitých modeloch viac zaujímavé na investíciu z hľadiska potencie do budúcna. Na údržbu musíš mať dobrých tím okolo seba a respektíve človeka, ako som ja, ktorý ti to zorganizuje, keď chceš takéto auto mať.
Poznám ľudí, ktorí si to auto dovezú sami a potom najväčší starost, ktorú majú, je, kde to budem servisovať, kto mi to opraví, svieti mi kontrolka. Bojí sa s tým len, čo by to pneu servisoval, aby mu nepoškodili. Ja áno. Je to tak. Čiže sme tu, kde sme a musíme mať logisticky hlavne veci zariadené, aby si mohlo takéto auto. Toľko asi.